Ahojte, vítam vás pri novom videu, ktoré bude o dvoch kompaktných zosilovačoch. Jeden je NAD C702 generácie a druhý je Rotel DX5, ktorý možno nepoznáte, pretože je to ešte relatívne novinka. Tak poďme na ne. Oba zosilovače sú podobné svojimi rozmermi, ale líšia sa hlavne spracovaním. Aj keď u oboch by sme mohli povedať, že telo je z pekného, kvalitného hliníku, ktorý je lakovaný do čiernej farby. U toho Rotelu je to trochu matnejšia farba než u NADu, ale ako vidíte, tak dizajnovo sa tieto dva líšia celkom dosť, napriek ich podobným rozmerom, pretože NAD vlastne ide takoutou all-in-one cestou, takže všetko v jednom. Máte tam veľký displej, ktorý je farebný, nie je síce dotykový, ale umožní vám robiť s týmto zosilovačom viac menej všetko, aj vďaka ovládacím prvkom, ktoré sú na prednom paneli. To znamená, že môžete streamovať, môžete nastavovať komplet celé menu tohto NADu. No a tým sa zásadne líši od Rotelu, ktorý je teda po svojej vizuálnej stránke jednoduchší, máte tam iba jedno tlačítko v podstate okrem ovládačov hlasitosti. No a Rotel sa samozrejme od NADu líši hlavne tým, že má displej omnoho menší, jednoduchší a viac menej len jednofarebný, takže buď na ňom svietia pixely alebo nesvietia a ponúka vám iba základné možnosti a cez diaľkové ovládanie si môžete na tomto zosilovači nastaviť len základné veci. Rozhodne nemôžete ísť do takej hĺbky ako u NADu. U vzhľadu by som sa pozastavil ešte u diaľkových ovládačov, pretože tie sú podľa mňa taktiež dôležitou vecou, pretože ich bežne chytáte do ruky. Ak teda nie ste už typ človeka, ktorý na všetko používa mobil, čo sa viac menej u toho Rotelu ani nedá, tak keď si pozrieme oba ovládače, tak z toho jeden je hliníkový, čo je ten od Rotelu, druhý je taký kombinovaný plast s nerezom, si myslím, na vrchnej strane u toho NADu. A ten rotelovský vyzerá trochu lepšie, je z neho aj lepší dojem, keď ho používate, je ťažší. Ale čo sa týka potom svojho používania, tak si myslím, že z toho nadovského dostanete trochu viac, pretože vám tam ponúka niektoré voľby ako, ja neviem, equalizer, ktorý teda neexistuje u Rotelu. Ale z prednej strany klasická vystrčená ledka u toho NADu. A to je obľúbená vec, ktorú sa niekto doma hrá, zatlačí ju, potom ju vlastne tým trochu poškodí, tým, že sa jej kontakty poškodia na tej doske, ktorá je v tom ovládači. Toto nám chodí niekedy na reklamáciu. Nemyslím u NADu, ale všeobecne u zosilovačov a ich ovládačov, ktoré majú vpredu ledku vystrčenú. U Rotelu je to teda schované. Celkom ma udivuje, že u Rotelu išli na spôsob otvárania priestoru na batérie podobný systém, ako majú telefóny na SIM karty. U NADu je to jednoduchšie, ale to ma tak privádza k takej myšlienke, že prečo keď si kupujete zosilovač za 40 000, alebo teda 37,5 toho Rotelu, tak prečo tam nie je nabíjateľný akumulátor vstavaný priamo v týchto ovládačoch a chýba tam potom už iba USB port, ktorým by ste to nabili. Za mňa je to také riešenie, že hlavne u toho NADu je ten pocit z toho ovládača naozaj lacný. Pripomína mi to ovládače za pár korún z AliExpressu. Tam by som rozhodne nešetril, keby som bol výrobca. Takže ak toto vidíte niekto z NADu hlavne, tak skúste s tým ovládačom niečo urobiť. Je treba povedať, že u prvej generácie C700 vlastne ovládač v balení nebol, a teraz už v balení je, čo nám viac menej vraví, že NAD chcel vypočuť niektorých zákazníkov, ktorí sa sťažovali, že museli dokupovať RC jednotku ovládač, ktorý bol za príplatok tuším 1800 korún. Nechcelo sa to každému. A ten samozrejme bol krajší a rozhodne nevyzeral tak lacno ako tento nový, ktorý je teda v balení. Na zadnej strane zosilovačov si môžeme všimnúť pár rozdielov. A tým najhlavnejším je, že u Rotelu nájdete vstup pre USBčko, takže môžete priamo z počítača posielať hudbu na Rotel, čo si povieme neskôr, aké to má dopady na kvalitu zvuku, aspoň čo sme odpozorovali. No a ďalšie dôležité rozdiely u týchto zosilovačov sú ešte v tom, že NAD vám ponúka
trigger, takže ním môžete zapínať iné zariadenia. Ale keďže NAT vlastne je all-in-one zosilovač, tak to pre mňa až tak nedáva veľký zmysel. Skôr by sa to hodilo u toho Rotelu, ktorý by teda toto mohol mať vo svojej výbave a tým by ste mohli napríklad štartovať streamer alebo nejaké iné zariadenie. Našťastie oba tieto zosilovače majú klasické analógové vstupy, máte tam potom HDMIčko, máte tam optiku a máte tam koax, čo je v podstate celkom pekná voľba pre aktuálny svet, v ktorom žijeme, takže vám tam nič zásadné nebude chýbať. Čo je ale rozdielne u týchto dvoch ešte, tak je vlastne to, čo nevidíme na prvý pohľad, a to je konektivita. Aj keď možno by ste si všimli, že NAT má teda ethernetový port a žiadny taký port nenájdete na Roteli, čo nám iba evokuje to, že NAT je pripravený na streamovanie a má v sebe tú plnú podporu známej platformy BlueOS, kdežto u Rotelu žiadne streamovanie okrem Bluetooth neexistuje. Pre Bluetooth zo zariadenia zo zadnej strany trčí taký ten klasický Bluetooth príjimač, ktorý poznáme aj z iných zariadení. Našťastie je to high resolution, ale nemyslím si, že to na dnešnú dobu postačuje. Preto určite si k tomuto zosilovaču dokúpte streamer a tomu sa aj dostávame potom k tomu zvukovému prejavu. Tak poďme na ňo. Možno vás prekvapí, že tieto zosilovače majú na papieri uvádzaný odlišný výkon. U Rotelu je to tuším len 25 W pri 8 ohmoch, kdežto u NADu je to 80. Takže by ste mohli čakať, že ten prejav týchto zosilovačov bude rozdielny a hlavne to, že Rotel si neporadí s väčšími reproduktormi. No a tu sa dostávame do tej sekcie, kde vlastne tieto zosilovače sú a nie sú podobné. Pri prehrávaní klasickej hudby, a teraz prichádza tá premena, je to AirPlay, tak aj keď je to teda skoro CD kvalita, je to trošku vyššie než CD kvalita, tak ten výstup z týchto dvoch zosilovačov je skoro identický. Čo je vlastne také aj trochu prekvapenie pre nás. Sú tam malé rozdiely, myslím si, že Rotel je trochu krajší úplne pri najvyšších tónoch, takže najvyšších frekvenciách. Tam mi príde hlas Chrisa Cornella napríklad trochu príjemnejší, ale môže to byť subjektívny dojem. Každopádne takto mi to príde. Skúšali sme tieto zosilovače s rôznymi reproduktormi, také, ktoré majú páskové výškače, klasické kopulovité meniče, ktoré sú buď z látky, alebo teda z hliníku a ten hliník je potiahnutý niečím a tak ďalej. Ten prejav týchto zosilovačov je skoro identický pri AirPlay. Ale dostávame sa k tomu, že keď pustíte na NADe cez integrovaný streamer na Tidally pieseň a potom si toto isté pustíte cez PC a nakrmíte tým práve Rotel DX5, tak sa dostaneme k úplne rozdielnym výsledkom týchto zosilovačov. A pre mňa je toto trochu aj prekvapenie, pretože som to nečakal vzhľadom na ten prejav pri AirPlay. Ale zdá sa, že ako náhle použijete vyššiu kvalitu, to znamená vyššiu vzorkovaciu frekvenciu, tak tieto zosilovače sa začínajú líšiť. A môže to byť spôsobené aj tým DAC-čkom, ktoré je vo vnútri, alebo aj tú konštrukciou samotnou, pretože D-čkový zosilovač je u NADu, ale AB-čkový, takže ešte ten analogový nájdete potom u Rotelu. No a pre mňa teda toto bol úplne extrémny šok, pretože to počúvanie z Tidallu cez plnú kvalitu na NADe je tak trochu agresívne. Počujete tam väčší dôraz vo výškach. U Rotelu je potom všetko kľudnejšie a uistili sme sa, že na počítači nemáme žiadny equalizer zapnutý pri výstupe digitálnom, čo sa ani vlastne myslím, že nedalo v tom našom prostredí. Tak práve toto je to najväčšie prekvapenie u týchto zosilovačov. Bežný prejav teda cez AirPlay moc rozdielu nepoznáte, ale pripojíte ich cez USBčko a porovnáte si streamovanie potom v tom NADe. Rozdiel je obrovský. Takže je to také trochu ťažko uchopiteľné,
čo konkrétne spôsobuje tento rozdiel, kľudne môžete okomentovať v komentároch, čo si myslíte, že to bude. Za mňa to môže byť konštrukciou tých zosilovačov. Čo potom ale je veľmi príjemné na druhej strane u toho NADu je tá užívateľská prívetivosť, pretože NAD sa jednoducho používa, má výbornú apku, s ktorou môžete s ním pracovať, ako len potrebujete a má tam základné korekcie výšok a basov. U Rotelu žiadne korekcie nenájdete a ako som spomínal, je dobre si k nemu dokúpiť streamer a ak by som šiel po streamery, tak by som zvolil streamere, ktoré majú plnohodnotný ekvalizér. To znamená buď Veeam, a to od rady Pro, kde vlastne máte ten výstup digitálny, čo u tohto zosilovača úplne postačí. Alebo sa potom môžete pozrieť po Veeam Ultra, ktorý má teda aj displej, takže by ste už aj videli, čo prehrávate potom na vašej zostave. Alebo si potom zobrať ešte väčší displej, ktorý nájdete napríklad u Eversola DMP A6, prípadne A6 Master Edition alebo A8. Takže toto je takéto doporučenie. Keby som mal neobmedzený budget, tak si pravdepodobne zoberiem ten Rotel spolu s Eversolom, ale tým sa dostávame na omnoho vyššiu hranicu. Pre porovnateľnú hranicu týchto dvoch zosilovačov sa dostaneme, keď si kúpite napríklad Veeam Pro Plus, kde použijete analogové napojenie potom na tento zosilovač a môžete dostať celkom pekný prejav, myslím, že krajší než u NADu, ale je to zase už trochu vyššia cena a stále prichádzate o to, že nemáte displej. Takže taká tá lepšia kombinácia u týchto dvoch je možno s kvalitnejším streamerom rovno. Inak je treba povedať, že oba zosilovače sú veľmi detailné a u bežného prejavu, čo sa týka streamovania z Tidlu a potom cez Bluetooth alebo AirPlay, sú viac menej príjemné, možno trochu sú viac do výšok oba, ale naozaj, ako som spomínal, ak všetko prepojíte potom cez USBčko a porovnáte to s interným streamerom, ktorý je v NADe, tak ten Rotel vyhráva. A to výrazne. Takže asi len také doporučenie, že ak hľadáte niečo teda malé na stôl, kde máte kvalitnejšie reproduktory a chcete používať PC na krmenie tohto celého systému nejakými zdrojmi, tak rozhodne doporučujem Rotel. To je výhodnejšia voľba, čo sa týka zvuku. Ak ale ste v bežnej domácnosti, kde fičíte na AirPlay alebo obyčajnom streamovaní z Tidlu a chcete radšej mať tú výhodu, že je všetko v jednom a nepotrebujete sa utopiť v tom hifistickom svete, kde máte milión komponentov a tak ďalej, tak je lepší NAD, pretože u toho AirPlayu alebo iných základných kvalít je tá kvalita zvuku podobná u oboch zosilovačov. A tu myslím aj tým, že sa nelíšia moc výšky, iba tie jemné rozdiely, ale stredy a basy sú skoro identické. A dúfam, že sa vám toto video páčilo a snad sa uvidíme aj na budúce pri ďalšom videu. Možno to už nebude o zosilovačoch, ale možno to bude aj o niečom, čo sa dá trochu lepšie zhodnotiť po tej technickej stránke, pretože tu u tohto som naozaj trochu mimo z toho, prečo ten výstup z PC versus Tidal priamy streaming na tom NADe nie je identický, ale je u Rotelu o mnoho lepší. Tak sa majte dobre. Čau.